他这个心那么小，他不好路不如你差。不如你差。但大哥会比你，有点啥比你？他都比了你，比了你。但我说你也不要干饭，干不是那等于。啊哈。Salatín potom sú také pohorie, spozadu to také čo hole, to sú martinské hole, potom tam je strečianská nížina, začína Kýčera, tam suchy, malý fatranský kriváň, chleb, tam ten je rozsutec, je vlúčiho, áno, je rozsutec a tento čo taký najvyšší, najmodnejší, to je choď. Počkej. Ale pôjdeme do bazénu, do Vitoru, Marianu, nechám po sebe kopu, že bude tam. Zdravé. A to ten kryvaň, to je ten největší, ten jim nejblíž, ten taky tak... Ne, ne, aha, tam je opačný, to co to je tady? Ten to je choď. Choď. Jo. A co tam ještě zajímavého je? No, to je Liptovská Mara, to je Kubinská hola. Tam je také pořadí, že to je Kubinská hola. Aha, rozumím. Tak ještě ukáž, prosím, kde kryvaň, tam opačně směru, jo? No a tu na čo je taký zadu. O, tam doleva je kryvaň, teď ho vidím. Počkej ešte chvíľku, se to doblížim. Pokud kamera to zvládne. Tam je kryvaň. No a tu na čo je, tak je, to sú, no, dole čo je, tak je moc nevidno, to je Rígel, to je nad Kráľovou. Aha, tady doprava, jo, ako ta skala. Chmelienec, potom vpravo tam je Kráľová hola a vpravo je Veľký bok. No a tu načal pred nami to je ohnište. A to je rovná ohnište, hola. Ohnište, to tam som možná zahrešil. No a tu je, tam hole je Tumier. Toto je pred nami je Kráľová hola. A my sme byli tam poblíž toho nechvoje, no a chopok, jo? Chopok to tam. To je... Demanová dolina tam niekde bude. To je Ilianovská, kde mnoho stredná. To je tak výraz na tým. Tak, ďakujem moc za zaujímavú prednášku. Tak poďme ešte na tom skalu, prosím. No, tam. Tam je tu.